Svetlo v duši všetkým Slovákom, Slovanom a všetkým národom sveta. Je mi cťou opäť sa k vám prihovoriť, tentokrát z pozície podpredsedu predstavenstva Svetovej suverénnej banky Radu hospitalierov. Suverénna Svetová banka Radu hospitalierov má svoju historickú funkciu ako najstaršia historická banka. To je informácia pre tých, ktorí o tom nevedeli. No a na základe toho, že suverénna Svetová banka Radu hospitalierov prevzala všetky aktíva, ktoré existovali od Svetovej banky aj od iných inštitúcií a má ich absolútne pod kontrolou, tak je mi cťou, že môžem informovať touto cestou aj na základe vedomia His Majesty Alexandra o tom, že začína svoju činnosť en bloc v rámci celého sveta. Táto informácia je svetlou informáciou pre všetko svetlé človečenstvo z toho dôvodu, že táto banka má slúžiť a bude slúžiť nielen všetkým svetlým človekom žijúcim na tejto planete Midgard, ale zároveň aj právnym subjektom, ktoré budeme prostredníctvom tejto banky financovať podobne ako to robila Svetová banka. Banka Radu hospitalierov bude pracovať pre fyzické, ale aj právnické osoby a zároveň bude poskytovať všetky finančné inštrumenty, podobne ako to ponúkala Svetová banka. Vrátanie financovania všetkých národov žijúcich na konkrétnych teritóriách kdekoľvek vo svete. Ja sa teším, že banka, suverénna banka, Svetová banka Radu hospitalierov má sídlo v Bratislave. Je to pre nás Slovákov veľká česť. Preto si to vážme, buďme hrdí a zdravo hrdí duchom aj dušou svojou natoľko, aby sme ako Slováci a Slovania z mesta, kde je spoločne aj brat a jeho sláva, niesli posolstvo svetla. Teším sa na to spoločne so všetkými vami. Prečo práve Bratislava? Ako sa rozhodlo, že bude práve banka hospitalierov v Bratislave? Tak je to veľmi zaujímavá otázka aj len z toho dôvodu, že ono sa to udialo tak nečakane, ako nečakane si mi položil túto otázku. Prosto v istom čase nastala situácia, kedy Najvyššia rada Radu hospitalierov rozmýšľala, kde umiestni sídlo tejto banky a rozhodli sa, že sídlo banky bude umiestnené na Slovensku. No a keďže niektoré ponuky sa v živote neodmietajú, naopak prijímajú sa ako česť a zároveň zodpovednosť a posolstvo, tak mi bolo cťou, že mal som čo povedať aj urobiť so svojimi bratmi a sestrami, nielen z Radu, ale aj všetkých Slovákov a Slovanov, ktorí boli súčinní pri spustení a pri tom všetkom, čo sme pripravovali v priebehu posledných 2,5 roka. Navzájom to súvisí aj s našim suverenným družstvom medzinárodným, slovenským podielovým družstvom ROD. Takže išlo to ruka v ruke. A vedeli sme, že čo sa bude diať vo finančnom systéme. Zároveň zakladajúcimi členmi Svetovej suverénnej banky Radu hospitalierov je nie len Rad hospitalierov, ale aj International Treasury Monetary Fund. To je dôležité vedieť pre verejnosť. Pre mňa bolo cťou venovať sa tejto činnosti a ešte väčšou cťou, že dostali sme tú zodpovednosť a zároveň aj na základe dôvery vieru v to, že to zvládneme a spoločne sme to zvládli. Teším sa zo Slovákov. Aj so Slovanom, aj so ostatnými bratmi a sestrami, ktorí mali čo povedať do
toho, ako sa zakladala Banka Radu hospitalírov na Slovensku. Sídlo je na Hviezdoslavovej ulici 14, podobne ako aj sídli naše suverénne družstvo, Slovenské podielové družstvo ROD. Takže všetci sme v jednom, ako matrioška. Presne tak, ako v jednom by sme mali byť my Slovania. Nie len v jednom, ale aj za jedno. Tak, aby sme vedeli prejaviť svojou vôľou a nie len vôľou, ale aj skutkami to, čo nám niekto daroval, to, čo máme ako dar od roda, a vrátane toho Banka Radu hospitalierov bude financovať všetky svetlé projekty kdekoľvek na svete. Máme česť, že to bude z Bratislavy. Znamená to, že Bratislava sa stane takým finančným centrom celého sveta? Tak Bratislava už v konečnom dôsledku je centrum finančného sveta, z toho dôvodu len, že my to vieme a národ a ostatné národy sveta sa to dozvedia. My sme informovali prostredníctvom Suverénnej svetovej banky Radu hospitalírov všetky inštitúcie, ktoré mali o tom vedieť na základe všetkých norm medzinárodného finančného práva. Takže nikto to nesporil, žiadne námietky neprišli, to znamená aj de facto, aj de jure môžeme začať. My sme sa na spustenie novej Svetovej banky pripravovali dlho. Bolo treba vykonať hromadu činností, a nielen administratívnej, ale aj de facto príprava serverov, ABS systémov a všetko, čo s tým súvisí. Je to pre mňa česť. Berem to ako svoju úlohu, svoje poslanie. No a tak, ako som spomínal pred viac ako 2,5 rokmi, že z Bratislavy, a Bratislava je v podstate srdcom Európy, vyletí lastovička svetla, kde aj na základe rôznych proroctiev, o ktorých vedia zasvetení, sa dlhodobo spomínalo, že niečo začne z Bratislavy. No a ja som mal česť, aj mám tu česť byť pri tom, aj s ostatnými, takže berem to absolútne v kľude, absolútne v pokore, aj napriek tomu všetkému, čo sa deje okolo nás. Ja budem veľmi rád, aby si Slováci a Slovenky aj všade vo svete, všetky národy sveta uvedomili jednu vec, že máme dostatok. Len ľudia vo svete nevedia, že ten dostatok je k dispozícii. Mení sa doba. Začína nová éra a všetci ľudia by sa mali dozvedieť pravdu. Ako to naozaj bolo aj vo finančnom systéme, z toho dôvodu, že veľa tzv. Finančníkov o finančnom systéme nevedia vôbec nič. Absolútne nič, ako to funguje. Hej. No a preto národ žil v nevedomosti. A my sme tu aj kvôli tomu, aby sme aj prostredníctvom našich finančných inštitúcií ľuďom vyjavovali pravdu. Z toho dôvodu, že každý človek môže žiť v dostatku, v hojnosti, tak, aby mu neublížilo. Kvôli tomu sme tu, aby sme slúžili. Tak bude slúžiť aj Suverénna banka Radu hospitalírov, Svetová Suverénna banka Radu hospitalírov, a tak bude slúžiť aj Slovenské podielové družstvo ROD, tuto priamo na Slovensku pre Slovákom a Slovákom. A nie len Slovákom, však žijú tu aj iní naši bratia a sestry, ktorí majú či dlhodobé pobyty alebo trvalé pobyty a sú inej národnosti. Takže všetci sú vítaní. Všetci sme jedno, všetci sme v podstate absolútne jedno. Všetci žijeme v jednote a aj budeme žiť v jednote. Už len do tej miery, do akej miery si to konkrétny jedinec uvedomuje. Takže náruč je otvorená a my sme pripravení, môžeme začať. Ako zmení Banka hospitalierov celý bankový svet? Ja to poviem úplne jednoducho. Predstavte si, že doteraz fungovala nejaká Svetová banka. Svetová banka, ona v nejakom období vznikla a mala nejakú svoju funkciu. Nejaké svoje poslanie.
A okrem toho jej hlavným poslaním bolo to, že mala financovať štáty. Mám na mysli konkrétne akciové spoločnosti. Všade vo svete. No a do istej miery a hlbokej miery to neniesla alebo neviedla tým správnym smerom. Správnym mám na mysli po pravý. Spravodlivo. Tak, aby bolo čestne. No a keďže posledné obdobie je obdobie, ktoré je obdobím, kde je javné, že Svetová banka zlyháva a zlyhala. V konečnom dôsledku Svetová banka možno ešte existuje akože, hej? Ale už nemá ani žiadne práva, ani kompetencie. A na základe toho všetky tie práva a kompetencie aj aktíva všetky vo svete prevzala pod svoju kontrolu Svetová suverénna banka Radu hospitalierov. To znamená, že my budeme pokračovať svetlou cestou, tou, ktorou Svetová banka doteraz nefungovala. A my budeme fungovať spôsobom tým, že sme pripravení financovať akékoľvek štáty, akékoľvek národy vo svete, kdekoľvek. Presne podľa programu, ktorý nastolí Svetová suverénna banka Radu hospitalierov. Globálny finančný systém, ako fungovať nebude. Bude fungovať úplne inak. A smer a cieľ a ideu bude presne definovať Svetová suverénna banka Radu hospitalierov. Už je rozhodnuto. Každý jednotlivec to pocíti v čase. My veľmi dobre vieme, že ľudia to pocítia vtedy, keď sa naozaj stretnú s nejakými fyzickými osobami, s fyzickými peniazmi, ktoré im niekde prídu. A aby mohli niekde prísť, či už vo forme financovania ich konkrétnych projektov, mám tým na mysli právnické osoby, alebo financovania ich osobných projektov. To je šikovná previazanosť a múdrosť rytierov Radu hospitalierov, akým spôsobom to vymysleli. Všetkým to bude absolútne priateľné z toho dôvodu, že to bude absolútne jednoduché. My potrebujeme čo najskôr dostať finančné prostriedky ku každému jedincovi z toho dôvodu, že máme záujem, aby sa zvýšila miera jeho blahobytu. A miera jeho blahobytu znamená to, že bude mať dostatok k tomu, aby mohol dôstojne, kultúrne a doslova človečensky žiť. A zároveň ďalšie kroky naše aj Svetovej banky Radu hospitalierov, aj Národnej banky Slovenského podielového družstva a ROD budú viesť tomu, aby sme čo najskôr održili každého jedného jedinca. Nie len tu na Slovensku, ale všade vo svete. Z toho dôvodu, že keď človek žije v dlhu, nemôže tvoriť. On len diskutuje. On je v stave chcenia. Ja to opakujem, že je v stave chcenia, no on len chce. Ale nevie, čo má urobiť ďalej. Suverénna Svetová banka Radu hospitalierov bude mať záujem financovať aj akékoľvek infraštruktúrálne a veľké projekty týkajúci sa, nazveme to v súčasnosti, štátov. A otázka je, do akej miery kompetentní v daných štátov budú pripravení spolupracovať so Svetovou suverénnou bankou Radu hospitalierov. Mimochodom, všetky bankové inštitúcie, mám tým na mysli všetky systémové banky a všetky banky, ktoré mali na starosti clearingy a ako zúčtovacie centá, nemám tým na mysli len Bank International Settlement, o tom boli informovaní a boli informovaní aj o tom, že čo majú robiť, aby mohli spolupracovať s našou bankou. No a zároveň, pokiaľ sa dobre pamätám a ja mám dobrú pamäť, tak aj konkrétne rezolúcie komunikovali, akým spôsobom sa jednotlivé štáty a ich zástupcovia môžu zapojiť do programu Sunrise na základe toho, že prejavia svoju voľu, že im naozaj ide o národ. A za predpokladu, že im ide o národ, tak potom aj oni by mali byť tí, ktorí by mali niesť a byť nositeľia tejto svetlej informácie.
Presne tak, ako sa tomu nedeje v akýchkoľvek médiách. Ty veľmi dobre vieš, Ivan, o čom ja rozprávam z toho dôvodu, že pravda sa ťažko hovorí a ešte ťažšie počuje. My nikoho nekritizujeme z toho dôvodu, že vieme, ako pracuje vedomie človeka a jeho psychika. My sme tu kvôli tomu, aby sme slúžili a zachraňovali náš národ, ktorý žije, a treba to povedať opäť veľmi otvorene, na žalostnej úrovni. Z toho dôvodu, že je len v stave prežívania. Aj čo sa týka žitia, to je tak ďaleko, jak odtiaľto do New Yorku. Práve tu je priestor našich finančných inštitúcií k tomu, aby sme to napravili. A aj to tak urobíme. A sme tu kvôli tomu, aby sme si navzájom pomáhali. To je zmyslom aj družstva a nie len zmyslom družstva, ale aj Svetovej banky Radu hospitalierov, ktorá prišla slúžiť. A slúžiť znamená slúžiť človeku, ktorý je živý, ktorý vie rozmýšľať, ktorý vie nielen rozanalizovať, ale oceniť a nájsť istinu pravdu. Preto sme tu, aby sme tú istinu pravdu niesli. Aj prostredníctvom Zlatej éry, Ivan. Aj prostredníctvom teba. Bude všetko fungovať iba elektronicky, alebo bude aj hotovosť? Cash je veľmi podstatný, to je jedna vec, to znamená hotové peniaze, ako sa hovorí. Ale peniaze kryté niečím, nie fiat peniaze. My prostredníctvom toho, ako začneme emitovať prostredníctvom suverenej Svetovej banky Radu hospitalierov nové emisie, tak už budú kryté zlatom. Tým spôsobom sa naplní zákon Basel III a všetky komerčné banky budú musieť dodržiavať toto pravidlo, ak chcú fungovať. Nehovoriac o tom, že každá jedna komerčná banka, ktorá bude mať záujem ďalej pokračovať svojej činnosti, bude musieť mať licenciu nie od nejakej centrálnej banky, ale presne od Svetovej suverenej banky Radu hospitalierov. Taká zmena prichádza. Áno, hotovosť bude k dispozícii. Samozrejme budú k dispozícii aj iné možnosti v rámci prevádzania finančných prostriedkov. Uvidíme ešte, ako to bude so SWIFTom. Hej. Z toho dôvodu, že Suverená banka Radu hospitalierov a aj ostatné finančné inštitúcie, ktoré sú na ňu naviazané, vrátane všetkých finančných inštitúcií, ktoré budú a sú zakladané po svete v rámci jednotlivých družstiev, hej, sú previazané natoľko, že oni nebudú na SWIFTe absolútne závislí. Je to nový finančný systém. No a na vrchu je Svetová suverénna banka Radu hospitalierov. To znamená, odpovedám v krátkosti, áno, aj hotovosť, aj ostatné možnosti, ktoré budú v dispozícii. Tak, aby bolo všetko jasné, čisté, zrozumiteľné, kde sa nedá nič ukradnúť, kde sa nedá nejakým spôsobom oklamať, podviesť. Z toho dôvodu, že jednak na to nebude priestor a druhá vec, keby niekto nejaký priestor našiel, tak neodporúčam. Z toho dôvodu, že za to bude píkať, bude niesť zodpovednosť. A každý nech rozmýšľa, akú zodpovednosť. Z toho dôvodu, že Suverená Svetová banka Radu hospitalierov má takisto ako aj ostatné banky svoj vlastný vnútorný kontrolný systém a všetko, čo s tým súvisí. No a vo finančnom svete teraz všetko bude fungovať presne podľa pravidiel. A tam, kde sú pravidlá, tak tam pravda praví. Pre nich to bude dostatočne bolestivé. Na základe toho, že my sme im istými dokumentami, o ktorých sme ich informovali, a tam sa informuje prostredníctvom diplomatickej pošty Organizácií Spojených národov. To znamená, že nikto sa nemôže vyviniť, že nedostal. Tak idú nejaké, podľa medzinárodného finančného práva a norm medzinárodného práva, idú nejaké termíny. Nejaký čas, kedy sa môže niekto vyjadriť.
Tak asi ťažko sa niekto môže vyjadriť voči niečomu, čo sa nedá zmeniť. Ako náhle komerčné banky nepristúpia na naše podmienky a pravidlá, ktoré sme im poslali, tak bude niekto vypnutý normálne, vieš, jak vysávač z elektriky, jak hovoria východňári. Z toho dôvodu, že ak niekto niekedy niečo vyjavil zo strany aj banky Radu hospitalierov, aj Slovenského podielového družstva ROD bolo povedané a vyjavené, že budú realizované konkrétne kroky. Hej. No tak ono sa to zrealizuje spôsobom tým, že budú vypnuté centrálne banky a jedna z prvých poradí bude vypnutá centrálna banka Slovenskej republiky a akciovej spoločnosti. No, i už. Prichádza nový majiteľ a všetky komerčné banky a aj všetky ostatné finančné inštitúcie si veľmi rýchlo uvedomia, aká je konkrétna výhoda, keď začnú spolupracovať. Z toho dôvodu, že signály sú jasné. A tie signály sú jasné natoľko, že veľké banky, systémové banky prepúšťajú svojich zamestnancov. Asi sa zrejme darí, keď prepúšťajú zamestnancov. A nehovoriac o tom, že bude ešte veselšie. Takže ono to vo svete tak býva. Že niečo končí a niečo začína. Takže to, čo staré bolo, končí a to, čo nové začína nami. A keďže začína nami, tak začína pre nás. Máme všetko v svojich rukách. Takže držme v jednote. Buďme spolu. Nie len myšlienkami, ale aj konkrétnymi skutkami. Kvôli tomu, že začína zlatá éra a lastovičkou tejto zlatej éry je Svetová suverénna banka Radu hospitalierov.